Ahoj, vítaj na mojom kanáli. Dnes sa naučíme, ako sčítavať zlomky. Nie je to žiadna veda, musíš pochopiť iba základy. Najlepšie to pochopíš na príkladoch, ktoré si spolu vypočítame. Tak začneme zľahka, úplne pohodička. Máme sčítať jednu polovicu a 3 polovice. Všimni si, že oba zlomky majú rovnaký menovateľ, teda číslo 2. V takomto prípade je to úplne najjednoduchšie. Sčítame iba čítatele a menovateľ zostane rovnaký. Takže 1 plus 3 lomené 2 rovná sa 4 polovice. Dá sa to ešte skrátiť. Akým číslom? 2. Takže zostane výsledok 2. Poďme na ďalší príklad. Sčítame si 2 sedminy a 3 sedminy. Opäť, menovateľ je rovnaký, super jednoduchý príklad. Čo urobíš? Sčítaš čítatele. Takže 2 plus 3 lomené menovateľ 7. Výsledok 5 sedmín. Skúsme teraz príklad, ktorý sa ti bude zdať, že oveľa horšie vyzerá ako tie dva predchádzajúce, ale v skutočnosti sa počíta úplne rovnako. Takže sčítame si 1/38 a 9/38. Nenechaj sa vykoľajiť, že vidíš väčšie čísla. Aký je menovateľ? Rovnaký. Takže poď overený postup. Sčítam si čítatele a odpíšem menovateľa. Takže 1 plus 9 je 10 lomené 38. Tak, a mám tu skoro pekný výsledok 10/38. Prečo skoro? Lebo vidím, že to môžem ešte krátiť. Takže číslom 2. 10 delené 2 a 38 delené 2. Výsledok je teda v skutočnosti 5/19. A teraz, čo ak nemajú zlomky rovnaký menovateľ? Vtedy prichádza do hry predsa najväčší boss pri sčítavaní a odčítavaní zlomkov a ten je spoločný menovateľ. Spoločný menovateľ je najmenší spoločný násobok oboch menovateľov. Takže znie to zložito, však? No, nestresuj. Ukážeme si to na príklade a hneď to pochopíš. Pozrime na tento príklad. Sčítajme 1 polovicu a 1/3. Musíme teraz do menovateľa nájsť také číslo, ktoré môžeš vydeliť 2 a zároveň ho môžeš vydeliť 3. Tak sú to malé čísla, tak hneď ti napadne napríklad číslo 6. Ak by ti takéto číslo nevedelo napadnúť hneď, tak zaručený spoločný menovateľ získaš, ak menovateľe vynásobíš. U nás teda 2 krát 3 a to ti dáva 6. Poďme počítať. Najskôr si napíšem zlomkovú čiaru a spoločného menovateľa 6. A teraz idem postupne počítať. Spoločný menovateľ 6 delené menovateľ prvého zlomku, čo je číslo 2, čiže 6 delené 2 je 3. Trojku si napíšem hore, krát a odpíšem čítateľa prvého zlomku, čiže 1. Napíšem si plus a idem na druhý zlomok. Spoločný menovateľ 6 delené 3, to mi dáva 2, takže hore si napíšem 2 krát a odpíšem čítateľ druhého zlomku. 1 rovná sa 3 krát 1 je 3 plus 2 krát 1 je 2, to celé lomeno 6 rovná sa 3 plus 2 je 5 lomené 6. Výsledok je 5 šestín. Tak, poďme si to ešte pretrénovať, lebo sa ti to môže zdať zložité. Ideme na ďalší príklad. Tentokrát 2/3 plus 5 šestín. Spoločný menovateľ v tomto prípade musí byť číslo, ktoré môžeme deliť 3 aj 6.
tomto prípade to bude teda číslo 6. Počítame. Napíšem si zlomkovú čiaru a pod ňu 6. Spoločný menovateľ 6 delené 3 je 2. Takže napíšem 2 krát, odpíšem čitateľ 2. Znamienko plus a teraz na druhý zlomok. Spoločný menovateľ 6 delené 6 je 1. Napíšem si do čitateľa 1 krát, odpíšem 5, rovná sa 2 krát 2 sú 4, plus 1 krát 5 je 5, to celé lomeno 6. Rovná sa 4 plus 5 je 9, lomeno 6. Určite vidíš, že takýto zlomok môžeš ešte krátiť. Tak poďme ho krátiť napríklad číslom 3. 9 delené 3 je 3, lomené 6 delené 3 je 2. Takže máme náš výsledok 3 polovice. Tak, a teraz poďme na posledný príklad. Sčítame 2 sedminy a 1 pätinu. Opäť vidíš, že spoločný menovateľ nevieme tak rýchlo vymyslieť. Tak, ako som hovorila, môžeme použiť to jednoduché pravidlo. Keď neviem prísť na spoločného menovateľa, vynásobím obidva spoločné menovatele. Takže 7 krát 5 je 35. Poďme počítať. Napíšem zlomkovú čiaru a pod ňu číslo 35. Spoločný menovateľ 35 delené 7 je 5. Napíšem si hore 5 krát a odpíšem tú dvojku z prvého zlomku. Napíšem si znamienko plus. A idem na zlomok číslo 2. Opäť spoločný menovateľ 35 delené 5, to je 7, takže napíšem si 7 krát a odpíšem jednotku. Rovná sa 5 krát 2 je 10 plus 7 krát 1 je 7. To celé lomené 35. Rovná sa 10 plus 7 je 17, lomené 35. Tak a mám výsledok 17/35. Potrebuješ si počítanie zlomkov viac precvičiť? Tak pozri, mám pre teba domácu úlohu. Vypočítaj tieto príklady na sčítanie zlomkov a napíš mi svoje odpovede do komentárov. Potrebuješ o zlomkoch vedieť ešte viac? Tak si pozri moje ďalšie videá, tam sa venujem napríklad ich odčítaniu, násobeniu alebo deleniu. Nezabudni mi dať like, koment a prihlásiť sa na odber môjho kanálu. Lebo to, čo vieš, nemusíš na písomke od nikoho odpisovať. Tak počítaj!